najlepší nápad je ten, ktorý sa zrealizuje. A myšlienka je taká, aby sme pomohli mladým ľuďom, čo majú nápade, chceme ako šetriť prírodu a energiu, pomohli tie nápady dotiahnuť do konca. A je to úplne jednoduchý proces 3 rokov. Najprv ten nápad vylepšíme, spätná väzba od podnikateľov. 2, potom tým nápadom dáme nejaké malé peniaze a na súčiasť, keby to zotovie ten prototyp, sa vlastne zistilo, či to vôbec funguje alebo nie. A 3. vec, pokiaľ ten nápad je dobrý a má nejaký svoj model, tak mu nájdeme mentora. Toto je 3. ročník a v tom 3. ročníku sa prihlásilo asi 20 nápadov, ktoré z toho tých 11, ktoré mali potenciál v realite fungovať. A dobré je to, že sú to vlastne technologické nápady. To znamená, že vlastne oni tým pádom, že sú to študenti a žiaci stredných škôl, technologických alebo technických, tak proste je dobré, že tú svoju technickú stránku doplňajú o tú podnikateľskú stránku. Čiže mi sa páči na tomto, že sú to technické nápady a či sú to už topánky, ktoré svieti, alebo kurierské kapšule, ktoré budú svietiť, alebo spomaľovače, ktoré budú osvetľovať potom cesty, tak proste všetko je to dôraz na tak nejakú užitočnosť pre dennodenné fungovanie človeka. Takže mi sa páči, že sú technické tie nápady a že sú vlastne orientované na trh bežného spotrebiteľa. A naším cieľom je nemať z toho súťaž, ktorá sa vyhlásením všetkom skončí. Dnešným dňom to má všetko začať. Dnešným dňom sa vlastne tie nápady ukážu, ktoré sú životaschopné. Tie projekty vypadajú, keďže sa ide o jedná sa business nápady, tak vyberajú podnikatelia. Sú to vlastne 2 sérioví podnikatelia, ktorí sa venujú téme vlastne obnoviteľnej zdrojov energie a vlastne obidvaja sú špičkami vo svojich odboroch. Jeden pán sa venuje skôr vodným elektrárniam a druhý vlastne fotovoltaike. Ale sú to technici, podnikatelia, ktorí majú miliardové firmy, teda v slovenských korunách. A čo sa týka potom tých mentorov a investorov v budúcnosti, tak ak ten nápad sa tam dopracuje, tak potom vieme sprostredkovať človeka, ktorý vlastne tomu nápadu môže pomôcť či už radami, kontaktmi, marketingom alebo aj financiami. Sú to indukčné topánky, ktoré majú zabudovanú cievku vo vnútri a v tej cievke je magnet a pri každom kroku sa vlastne magnet pohne a tým indukuje vlastne napätie vnútri v tej cievke. Sú tam 2 akumulátory, ktoré vlastne sa dobíjajú pomocou tej indukovaného napätia a je tam spínač, ktorým sa dajú zapnúť LED diódy, ktoré môžu byť umiestnené kdekoľvek na lodi, z boku, spredu, vzadu, aby to dokázalo osvietiť tú osobu, ktorá bude vlastne majiteľ. Bude tam nejaký vypínač, ktorým sa dajú zapnúť a vypnúť LED diódy, ale vlastne ten obvod, tie cievka s tými akumulátormi je vlastne stále zapojená, takže keď človek stále chodí, tak sa tie batérie stále dobíjajú. Takže je to prakticky stále nabité a stále je to pripravené k funkčnosti. Dnes sme mohli byť účastníkmi Green Academy Deň Zeme v západoslovenskej energetike. Tento deň, ako už klasicky z názvu vyplýva Deň Zeme, je to deň venovaný matičke Zemi, je to o environmente, o vplyvoch, o pomoci našej Zemegule a teda aj samotným nám, ľuďom, pretože sme súčasťou prírody, či už chceme alebo nie. Snažili sme sa tu priniesť ľudí, ktorí sa veľmi rozumejú prírode, ktorí majú čo dať ľuďom, mladým, ale aj starším alebo nie takým zainteresovaným vo vzťahu k prírode. Preto sme si pozvali Pála Barabáša. Pálo Barabáš je známy dokumentarista a myslím si, že ho nikomu netreba predstavovať. Je to jedna z najjagavejších hviezd Československá a Európy v dokumentaristike. Čiže nebudem nejako viac rozprávať, ten nám priblížil svoj vzťah k prírode, priblížil nám miesta, kde chodil a čo tam videl, troška pohovoril aj ľuďom do duše, že naozaj si máme ceniť tú prírodu, pretože je to nadovšetko. Ukázal aj príklady toho vzťahu. Boli sme účastníkmi workshopov a najlepšieho nápadu. Workshopy, ktoré boli potom v poobednom čase, sú zložené z 8 častí. Každý workshopista je naozaj odborník vo svojej oblasti. Je to Stuba Green Team s elektrickou formulou, ktorá normálne preteká v rámci Európy. Túto formulu sponzoruje aj západoslovenská energetika. Chlapci sú tu a boli tu a podelili sa s nami o nejaké tie svoje skúsenosti.
ďalej napríklad Peter Ševce tu bol, Vibred, téma Bratislava, Viedeň, elektromobilita, hudba budúcnosti, ale stáva sa to už realitou aj teraz v súčasnosti. Ďalšie boli tu ľudia, ktorí rozprávali o zelených domoch, o vode, o využití vody a o Piešťanoch. Piešťany, múzeum pre deti, ktoré by malo byť v horizonte 2 rokov postavené, bude to takisto pilot v rámci Strednej Európy a bude to určite zaujímavý projekt, tu sme sa všetko dnes dozvedeli. No a asi tak na záver je dôležité povedať, to bol 6. ročník Green Academy Dňa Zeme v priestoroch Design Factory. Je to projekt, ktorý je podporovaný západoslovenskou energetikou a aby som bol aj uľahode svojej ješitnosti. Od začiatku ročníka som za tým ja, vymyslel som si to ja, keď som začínal, tak som práve vždy sníval o tom, že budú takéto workshopy, kde bude projekt, kde nebudú len mladí ľudia sedieť a nečinne pozerať na prezentácie, ale budú sa aj zapájať a preto vznikla podoba Green Academy, aby sa tí ľudia vzdelávali a odchádzali dnes odtiaľ s tým, že si pri pive s kamošmi budú hovoriť videl som to a mohol by som pomôcť tak a ísť späť v budúcnosti tým a tým.